Celú tú polku citrona si daj. Ty kokot, nechceš karamel? Celý citrón si vyšmykaj do očí. No, Matúš, to povie mamine. Počujem? Kokot. S tým no nevieš ani rozprávať. To máte oné. Vieš, jak v Boharsku. Však ty nevieš ani normálne rozprávať. Väčší citrón, tú polku si tam daj. Maťo. Tú polku si tam daj. Nie. Ale hej. Co robíš? Pozor teraz. Ale celé to daj. Pozor teraz. Rovníš. To je bolesť. Ešte ti ostalo? Čistá bolesť. Maťo, ešte si to len povysel. Všade sol, ty kokot. Ježiš, hej, pomoc. Ešte na na vyfúkol, hej. To fakt? Uver. Došlo až tam? No. Dobro došli. Kokotina vyjebaná. Šmakci na úplná. Ešte máš málo. Ešte ideš, Matúško. Dozriehol si dávka ešte. Matúš, ty piča. Ešte do pravého, do ľavého. Matúš, to povie mamine, normálne. To si dobre urobil, Matúš. Matúš, a daj si už. A toto na to na mňa chytia. Ani nevidí. Dobre. Teraz nás zober si. Ešte do druhého. Do druhej nohy. Matúško. Jaký mám nos? A toto na čo je dobre, Matúško?